Možno po niektorí si povedia, nejakú pomalú pesničku urobil ten Bruno Mars, ale tak to má byť, pretože volá sa The Lazy Song a vy ste ju počúvali ako aktuálnu fanrádiovskú Powerplay. Je 5 minút po 6:30 a s Markom sa ideme rozprávať o autách. Možno po niektorí budú čakať informácie o tom, ktorí hokejisti si aké auto kúpili, pretože väčšinou hovoríme o hokeji, ale aj to nie. Bude. Aj to bude? Tak príde Majo Gáborík, vieš, tak bude zase nám tuto túrovať pod oknami. Tento víkend sa začína sezóna pretekov aut do vrchu a ty si sa stretol s úspešným slovenským pretekárom Jarom Homolom. Tak a Jaro mi prezradil, že teda dnes vyráža do Rakúska, do svätého Antonu, kde sú teda prvé preteky, ktoré sa započítavajú aj do seriálu Majstrovstiev Slovenska. Jaro mi prezradil, čo ho teda dnes presne čaká. No tak dnes ma čaká cesta do Rakúska a druhom rade potom je to tzv. Obhliadka trate. To sú také nepísané tréningové jazdy so sériovým vozidlom, aby sme si tú trať natrénovali, aby sme ju spoznali, aby sme si zapamätali, kde je aké úskalia, ktorá zatačka kam nadväzuje. Preteky automobilu do vrchu sú šprinterská záležitosť. To znamená, že to je niečo ako dragstery na 400 metrov. Je toto taký istý pretek na 3, 4, 5, 6 kilometrov a každá jedna chybička, každé jedno ubratie plynu znamená neúspech. Znamená to teda, že pri pretekoch aut do vrchu sa čo najmenej brzdí a skôr sa stáva len šľape na plyn? Je to pravda, ale samozrejme my sa ten brzdný bod snažíme posúvať čo najďalej, pokiaľ je to možné. Samozrejme niekedy sa stane, že to človek preženie, že už je neskoro zase, ale potom o to intenzívnejšie je to brzdenie na tom brzdnom bode, to znamená, že ale brzdí sa. Jaro Homola mi navyše prezradil, že niekedy sú preteky do vrchu nudné a to najmä preto, lebo jazdec vybehne v podstate na aute hore na kopec a potom tam musí dlho čakať na ďalších. Je to niekedy troška až nudné, pretože kým vyjde hore 150 vozidel, 180 vozidel, tak je to naozaj veľmi veľa. Dlho to trvá, hlavne keď sa ešte aj niečo stane, že musia proste tie preteky byť prerušené. Tak ja som tie preteky majstrovstiev Európy nazval, že je to také priateľské stretnutie kamarátov, pretekárov a medzi tým si ešte pozávodíme. Lebo hore čakáme niekedy aj hodinu a pol a tá vlastná jazda trvá 2,5 minúty. Tak pustia si fanrádio v tom aute. Hovoril, že tam niekedy sa aj niektorí zabudnú, že ja mám ešte ísť jazdiť. To pri tom počúvaní fanrádia, hej? Samozrejme. No, jasné. Dobre, inak to som ja myslel, že oni jazdia že aj na kopec hore a potom aj z kopca dole. A tam idú hromadne, oni sa musia všetci počkať, až potom všetci idú dole. A to súťažia, hej, aj dole? Dole nie, už nesúťažia. Oni súťažia len do vrchu, hej? Tak. A z vrchu? Nič. Potom nič. To je hromadná jazda len. Tak na čo sa potom čakajú? No, príde mi to také divné. Musím sa tam niekedy ísť pozrieť, pretože ja som ešte vôbec nikdy asi nebol na pretekoch. Choď, ja som bol a je to super zážitok. Videl som aj pána prezidenta, ktorý takto veľmi rád jazdí. Gratulujem, Marek. No. A vy, ak chcete vidieť nie pána prezidenta, ale Jara Homolu, ako sa mu darí v pretekoch do vrchu, tak si pozrite jednotku medzi rádiowebmi, našu stránku fanradio.sk. Marek, ďakujem pekne. Prosím. Pre vás presný čas 6:38.